Vítajte na dnešnej hodine. Máme 16. júla, rok 26 je štvrtok, takže cvičíme pomôckou a to našim obľúbeným kruhom. Začneme od stoja. Necháme si kruh v tejto polohe, čiže niekde pri stehnách. Môžete si ho chytiť tak, ako ho mám ja, tak aby bol kolmo do podložky a ideme rolovať. Nadýchnem sa a výdych ide bráda. Už otváram krčnú, hornú hrudnú, strednú hrudnú, rolujem cez hrudný bod a spúšťam kruh popri nohách. Jemne sa dotknem podložky, pozerám sa na pupok, nadýchnem sa, mám jemné kolená a idem hore, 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 rastiem. A kruh ide stále okolo nôh, tesne okolo nôh. Nadýchnem sa, čiže tu mám ťah a výdych. Bráda, že otváram šiju, hornú hrudnú. Idem cez hrudný bod, zapájam brucho, kruh ide stále tesne, nadýchnem sa, idem hore. Nádych a ešte jeden. Brada, hrudný bod a už ide pohľad v dráhe pohybu, čiže pozerám na pupok. Nadýchnem sa a idem hore a zaťahujem lopatky k bedrám. Výborne. Dáme si kruh, oprieme si už dlane do tých pätiek a stále máme kruh v spodnej časti tela. Nadýchnem sa a zatlačím. Nádych, zatlačím. A keď tlačím dlaňami do kruhu, cítim jednak, že pracujú páže, svaly okolo lopatiek. Tie lopatky mám pekne pritiahnuté k sebe a dole k bedrám, ramena do šírky. A pri výdychu stále to brucho je aktívne. Nádych, vťahujem, zipsujem. Nádych, vťahujem, zipsujem. Čiže spájame mechanizmus dýchania spolu s pohybom. Pozerám pred seba, hlava opretá o stenu a výdych, nádych, výdych, hop. Výdych, výborne, zatlačím a pulzujem. Nádych, nádych. Posledný, výborne, a zatlačím a držím. Držím aktívny kruh, vyťahujem sa od podložky, od chodidla. Naciťujem, že chodidlo je stále na tých troch bodoch, ako sme naučení. A povolím. A prekružím ramenami dozadu, dopredu. Super. Kruh ide pekne pred hrudník, lakte do strán. Pocit, že sú páže položené na stole. Nadýchnem sa, zatlačím. Nádych, zatlačím. Hop. Výborne, zatlačím a pulzujem. Nádych, nádych. Posledný, výborne. Zatlačím kruh, otáčam sa. Nádych a výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Nádych a stlačím kruh. Nádych a stlačím kruh. Nádych a stlačím do elipsy. Nádych, tuto podržím, držím kruh stlačený, je v elipse, lakte do strán, nelomím zápestie, povolím a uvoľním páže. Opäť prekružím dopredu,